Tento svet ide do finále. Nastal čas splniť si svoje životné sny. Do pekla? Dobre, ale na veľkom bielom koni. Ako povedal jeden politik. Pokiaľ ide o mňa, mne na farbe konia až tak veľmi nezáleží. Hlavne, že je koník doma. Jedna epocha končí a druhá začína. Už som na tomto mieste neraz spomínal, že moji predkovia boli sedliaci. Samozrejme, že vždy mali nejaké kone, hoci na nich nejazdili. Keďže krv nie je voda, tak aj mňa osud po rokoch prežitých v meste pritiahol domov, na vidiek. V meste som sa všetkého zbavil a prišiel som na dedinu, aby som mohol v prirodzenom prostredí žiť, pestovať ovocie, zeleninu a chovať zvieratá. Veď kde inde, ak nie na vidieku, však? Vissza fog menni haza. Kôň bol môj životný sen už od ranného detstva. Rodičia, keď ešte žili, často sa mi aj po rokoch smiali, že som ako malý chcel na Vianoce koňa. Jasne, že koňa, však Vinetu. Nikdy som nevedel pochopiť, prečo môj bratranec z druhého kolena Roman, s ktorým som prežíval čarovné detské vidiecké dobrodružstvá, naopak vždy túžil po Somárikovi. Asi nečítal Vinetua. Sehova, már 5-6 éve. Igen. De mikor vettük őtet, akkor mikor raktuk föl, fél órát raktuk, húztuk, nem akart főmenőséget. Keď prišla puberta, začal som pokukovať po veľkej motorke. Mestský život mi seno koníkovi pomohol na nejaký čas zabudnúť. Sen s motorkou som si splnil zhruba pred 10 rokmi. Ale koník, to je predsa len iný level. To je živé stvorenie. Na to treba mať gule. No čo, dobre bude? Fölköl neki, nejakých 20-30 kg príbere bude dobre. Tomu ver. Jeho každý tam naháňal vonom. Zoli, potom nám povie, že od nej to... Všetko, Prehovorujete granule predtým. všetko povie, všetko povie. Len opatrne zase s krmením, že potom keď budete chcieť na ňo sadať, tak... No, postupne. No, lebo dá sa ho vykrmiť, len potom je... Hop, podživil. Lašák, No. Minulý ma štrozďo bol takto, takže ja som zvyknutý. To je trošku iný. Gyere büszke, nézd meg! Gyere büszke, áó! Figyeld, a most kitett ballára. Hogy pózul? Roky plynuli a čas aj okolnosti na koňa dozreli. Myslím, že aj ja. Evženko. Bytke, to je počasie, čo?
Spojili sme sily s úmyslom získať koňa a rozohrali sme to na viacerých frontoch. Pokúšali sme sa zapojiť do programu pomoci pre zachránené kone. Dokonca sme sa snažili o záchranu koní určených na bitúnok, krásne haflingy v rakúsko-talianskom pomedzi, čo sa pasú na lúkach. Ako u nás ovce. Možno neviete, že žriebetá nevhodné do chovu skončia na bitúnku. Áno, aj toto je jedna z podob Európskej únie. Medzi tým sme zaregistrovali farmu, aby všetky naše kroky boli legálne. Ustali sme na výbornú aj návštevu inšpektorov z veteriny. Vykrmíme ťa, neboj sa. Mať tvoje hýzuvy. Ale ľúbi sa mu stajne, Matúš. Bodaj by nie. No. V živote je to tak, ak po niečom veľmi túžiš, nakoniec to k tebe príde. Niektorí z vás vedia, že myšlienky je možné zhmotniť. Spoločné želania a silu myšlienky znásobujú o to viac a menia ju v realitu. Takže udalosti zrazu nabrali rýchly spád. Hlavne, že je koník doma. Jedna epocha končí a druhá začína.